Práce však skomplikovalo počasie a tiež nález starých betónových častí pod povrchom zeme. Časový harmonogram osadenia 19 polopodzemných kontajnerov sa teda posunul. Prvý týždeň pršalo a nebolo možné urobiť všetky výkopové práce. A navyše, už keď sa aj nejaké začali, prišli ďalšie komplikácie, nejaké pozostatky ešte zrejme z výstavby sídliska sa tam našli, takže bolo potrebné odstrániť nejaké betóny, ale stavba pokračuje naďalej. Jedno z troch plánovaných stoisk je tesne pred dokončením. Na ďalších dvoch sa v týchto dňoch naplno pracuje. Ak všetko pôjde dobre, počasie je naozaj už také oktobrové, že aj trošku popršieva. Veríme, že ten oktobrový termín už bude naozaj naplnený a všetci budú môcť užívať vlastne túto novú službu a nový systém zberu komunálneho a separovaného odpadu v meste Handlova.